Fakulta zdravotníctva Katolíckej univerzity v Ružomberku sa presťahovala do nových priestorov. Minulý týždeň ich slávnostne otvorili a sprístupnili študentom i pedagógom. Posvetiť ich prišiel monsignor František Tondra. Fakulta zdravotníctva vznikla v roku 2005 ako najmladšia z fakult Katolíckej univerzity. V súčasnom akademickom roku formuje takmer 800 poslucháčov. Máme 3 študijné odbory. Je to ošetrovateľstvo, študijný program pôrodná asistencia a urgentná zdravotná starostlivosť. Fakulta zdravotníctva donedávna sídlila v prenajatej budove v areáli Ústrednej vojenskej nemocnice. Tam sa zrodila vzájomná spolupráca. Táto intenzívna spolupráca vlastne vykreovala fakultu zdravotníctva v Ružomberku, ktorá dneska má pevné miesto medzi fakultami takéhoto typu na Slovensku. Nová budova má 4 podlažia. V objekte sa nachádza 12 učební, demonštračné miestnosti a tiež kancelárske a administratívne priestory. Budova je moderná, prispôsobená vlastne vysokej škole, univerzitnej škole. Je to ďalší level alebo ďalšia vyššia úroveň, pretože sú tu moderné učebne, sú tu moderné kancelárske priestory, je to náležité vybavené videotechnikou, počítačmi, to znamená, sú tu vynikajúce podmienky na štúdium. Náklady na kúpu pozemkov a budovy zaplatila fakulta z vlastných zdrojov. Rekonštrukčné práce začali v júli 2009 a celková suma na konci dosiahla viac než 2 milióny eur. Ľudia na fakulte, oni to všetko urobili. To vďaka pánu dekanovi a jeho spolupracovníkom bolo to možné. Nás teší, že táto fakulta si upevňuje svoje postavenie v rámci Katolíckej univerzity, že získava v nej pevné miesto a že získala takéto moderné nové priestory, ktoré sme dneska otvárali a ktoré požehnal otec biskup Tondra.